Najlepšie hodiny. Poprosím, štvrťobra, quarter to the right. Ďakujem. Quarter to the right. Ďakujem. Quarter to the right. Ďakujem. Quarter to right. Ďakujem. Any side pose, akákoľvek bočná poloha. Ďakujem. Akákoľvek zadná póza. Any back pose. Ďakujem. Any back pose again. Ktorá akákoľvek ľubovolná poloha. Bočná. Ďakujem. Rozhodcovia? Ďakujem. Akákoľvek bočná pozícia, any side pose. Any back pose. Akákoľvek zadná pozícia. Ďakujem. Akákoľvek bočná pola. Any side pose. Tvárou publiku, akákoľvek predná poloha, any front pose. Číslo 15, Andrea Remšíková. Ďakujem pekne. Andrejka, ešte môžem poprosiť, vymeňte sa. Ďakujem. Na treťom mieste sa umiestnilo štartovné číslo 6, Lucia Lomianská. Takže máme tu vicemajsterku a majsterku Slovenska, ktorá z týchto dám to bude číslo 22 alebo číslo 13. Nejaké typy z publika? Nepočujeme nič? Martin nám tu nežije. Dobre, tak ja vám poviem číslo 2. Na druhom mieste sa umiestnila športovkyňa z Prešova Martina Nameš-Petrová. The first place, prvé miesto v tejto kategórii zo Slovenska odnáša do Maďarska. Opäť. Congratulations. Prvé miesto. Kategória číslo 22. Blanka, prosím ťa, neodchádzaj, správ si s nami spoločné foto. Naba, Tone Figure, naše reprezentantky, sportovkyne, krásny výsledok, krásne foty. Gratulujem. Poprosím Andrejku, aby opustila, nech si top 3 môže spraviť ešte spoločnú fotku. Maťka, vymeňte sa navzájom.
na baton figure. Veľmi ťažká kategória v zahraničí, definitívne Miss Universe, myslím, že jedna z najpočetnejších. Minulý rok tam štartovalo viac ako 40 pretekárov z celého sveta. Takže ďakujem pekne našim top 3, srdečne blahoželáme.